Na Strednej odbornej škole Polytechnickej ulica SNP 2 v Zlatých Moravciach v pondelok 20. mája začal maturitný týždeň. Slávnostné otvorenie sa uskutočnilo v aule školy za účasti vedenia školy, členov odborných maturitných komisí, triednych profesorov a ich študentov spolu s ostatnými pedagógmi. Pre študentov našej školy ide o mimoriadne dôležitý moment, na ktorý sa pripravovali celé 4 roky. Milí maturanti, latinské slovo maturitas znamená zrelosť. Dnes robíte prvý dôležitý krok do svojej budúcnosti. Dúfam, že odbornej komisii za zeleným stolom aj nám všetkým dokážete, že ste vedomostne aj prakticky pripravení ísť ďalej. Že čas strávený v školských hlaviciach ste využili naplno. Triedni profesori postupne predstavili študentov, ktorí pristupujú k ústnej maturitnej skúške. Zo 4. P dvojodborovej triedy z odboru elektrotechnika maturuje 13 žiakov a z technického lícea 9 žiakov. 4. F tvoria študenti 3 odborov. Z odboru Podnikateľ pre rozvoj vidieka sa ústnej maturitnej skúšky zúčastňuje 5 žiakov. Mechanik elektrotechnik 13 žiakov a grafik digitálnych médií 8 žiakov. 4. R trieda je zložená z odborov informačné a sieťové technológie a maturít sa zúčastňuje 22 žiakov a 4 žiaci z odboru technika prevádzka dopravy. Z 2. M triedy z odboru dopravná prevádzka maturuje 6 žiakov a rovnaký počet aj z odboru stavebníctvo. Slávnostným príhovorom maturitný týždeň otvorili riaditeľka školy Zuzana Čižmáriková a predsedkyňa maturitnej komisie Daniela Elvecká. Vážená pani predsedkyňa školskej maturitnej komisie, vážené predsedkyne a predsedovia predmetových maturitných komisií, vážení členovia maturitných komisií, milí kolegovia, drahí študenti. Dneska je váš veľký deň. Deň, na ktorý ste sa pripravovali celé 4 roky. Viem, že ústne skúšky môžu byť stresujúce, ale pamätajte, že ste dobre pripravení. Verte v seba a verte v svoje schopnosti. Táto skúška je jedným z posledných krokov na vašej ceste k dospelosti a k profesionálnej kariére. Stojíme na prahu nového týždňa, počas ktorého bude prebiehať posledná časť maturitnej skúšky, a to jej ústna forma. Z poverenia Regionálneho úradu školskej správy v Nitre preto otváram ústnu formu internej časti maturitnej skúšky. Verím, že na konci tohto týždňa budem môcť pre vás všetkých použiť oslovenie milí absolventi. Tak držím palce a nech sa vám všetkým darí. Ďakujem. Študentský sľub predniesol Jakub Bača. Vážené maturitné komisie, v mene všetkých prítomných kandidátov sľubujem, že pri zelenom stole budeme bojovať čestnými zbraňami, a to svojimi schopnosťami a vedomosťami, ktoré sme denne získavali od svojich profesorov a majstrov odbornej výchovy. Zároveň veríme, že maturitné komisie pri našom hodnotení budú objektívne a zhovievavé, aby sme mohli byť všetci pri slávnostnom odovzdávaní maturitných vysvedčení oslovení slovkom absolvent. Hymnická pieseň Gaudeamus Igitur pripomína študentom, aby si užívali mladosť a študentský život, vážili si vzdelanie a priateľstva a zároveň nezabúdali na pominuteľnosť života a význam každého okamihu. S týmto silným odkazom sa študenti rozišli k maturitným stolom, aby zložili skúšku dospelosti.